Dnes v Novom Sade predstavili koalíciu občanov všetkých národov a národností. Tvoria ju dve strany, Slovenská demokratická a Rusínska demokratická strana, ale vo svojom programe hája záujmy všetkých menšinových spoločenstiev, rovnako ako aj príslušníkov väčšinového obyvateľstva. Nechceme byť folklórnym prvkom veľkých strán. Chceme byť vahadlom, ktoré rozhodne, keď bude treba vynášať zákony. Vyhlásil pri tejto príležitosti Ivan Ferko, predseda Slovenskej demokratickej strany. Všetko ste počuli, hlasujte za nových ľudí, ľudia, ktorí sú vaši susedia, aj mám nádej, že ľudia prepoznajú budúcnosť. Nehlasujte za veľké strany, hlasujte za také malé koalície. Nositeľom listiny je Miroslav Besermeni, predseda Rusínskej demokratickej strany. Koalícia vznikla s cieľom hájiť záujmy poctivého človeka, ktorý chce žiť zo svojej práce. Vyhlásil Besermeni a dodal, že nezáujem o menšinové otázky, predovšetkým lokálnych akčných plánoch, má ďaleko siahle negatívne následky. U praksi vam to znači da vi ne možete izaći pred IPA fond, pred Norveški fond, pred USAID, pred bilo koji fond sa bilo kakvim programom koji će promovisati i pomoći tim manjinskim grupama da se razvijaju, to jest da učestvuju u dodeli programa, jer manje više svaki program je u stvari direktno zavisan od lokalnog akcijnog plana. Základný program je zachovávania záujmov Slovákov, Rusínov a ostatných národov a národností, ktorí žijú na tomto území, na území celého Srbska, zvlášť na území Vojvodiny. Mám nádej, že dostaneme aspoň jedného poslanca. My sme malé politické strany, reálne sme vedomí toho. Ak by jeden poslanec bol pre tejto koalícii, myslím, že by to bol najväčší úspech v dejinách Slovákov aj Rusínov, aj všetkých národov aj národností. Na volebnej listine túto koalíciu nájdete pod číslom 16. Odtiaľ aj heslo 16. Zaokrúžkujte číslo 16.